Usted habla. Otak je už takmer vysnutý.
posledné zbytky vody v potoku. Letné horúčavy vysušili tento potok skoro úplne. Nehice.
Tak toto sú zábery z akčnej kamery Rolei Action Cam Fun. Dneska ju testujem, takže uvidíme, aký film sa z toho podarí. Má to snímací uhel až 150 stupňů, co tému robí takové zaoblené kraje. No, uvidíme nakonec, jak to vypálí pri konečnej fázi spracovania filmu. Obedňajší kávička z kupilky. A suprový relax pri malém ohníku. Strývkáča. Toto je dobrý repelent. Aj proti kliešťom, aj proti komárom. Tak. Keď sa človek postríka, to je super. Predator Forte. Oplatí sa do ňu investovať. Tak dobrý. Posledné zbytky vody. Thank you.
úplne vyschnuté je to koryto. Úplne na tabák. Ani není čudo v takých horúčavách.